Túto reláciu vám prinášajú Motointegrátor, Racing Shop, Q-Service, Fiesta Cup, Toyo Racing, Studio Live. Slovenský okruhový pohár po krásnom úvode, ktorý sa konal na Slovakia Ringu, sa v rámci druhého kola presťahoval do Maďarska. Pannonia Ring, pretekársky okruh s dĺžkou 4740 metrov, kombinuje krátke rovinky s množstvom rôznorodých zákrut, ktoré dokážu poriadne potrápiť aj najskúsenejších pretekárov. Vyrovnané štartové pole, ale aj teploty atakujúce 27 stupňov Celzia sľubovali napínavé súboje na trati. Po už klasických voľných tréningoch a následne kvalifikácii rozbehli prvé preteky vozidlá skupiny ASTC, čiže Small Touring Car. Tu sa spoločne predstavili jazdci s vozidlami s objemom motora do 1,6 litra a do 2 litrov, pričom na Pannonia Ringu doplnila túto skupinu aj dvojica cupových pretekov, čiže Mazda MX-5 Cup a Ford Fiesta Cup. Medzi vozidlami s najmenšími motormi do 1,6 litra predviedol veľmi pekné preteky Pavol Dlugoš, ktorý so Škodou Felicia nakoniec aj túto triedu vyhral. Za jeho chrbtom dojazdil Marek Jančo na Forde Fiesta a trojka patrila Mariánovi Bobošíkovi a jeho Volkswagenu Polo. Po vyhratej kvalifikácii išiel v prvých pretekoch v rámci celkového poradia hneď po štarte dopredu slovenský pretekár Tomáš Horák, jazdiaci na Honde Civic Type R. V priebehu pretekov sa mu však nevyhli technické problémy a tak sa nakoniec prepadol až do stredu celého štartového poľa. Medzi dvojlitrami po prepade Horáka sa nakoniec víťazstva tešil Čech Jiří Konečný, jazdiaci na Renault Clio. Na druhej priečke nielen v rámci dvojlitrovej triedy, ale aj celkového poradia dojazdilo rovnaké vozidlo, čiže Renault Clio, za ktorého volantom sa predstavil Slovák Alexandrej Šuhajda. Akože som spokojný s tým, trošku mi nevyšiel štart, ale potom som si to vynahradil. Tretie miesto v triede do 2 litrov patrilo Stefanovi Schaufhauserovi na Lotuse Exige. Pri pohľade na už spomínané kapové preteky v Mazda MX-5 Cupe zvíťazil Lukáš Koník pred Tiborom Gloznekom a Drahomírom Osvaldom. V prípade Ford Fiesta Cupu sa z víťazstva v rámci prvých pretekov tešil český jazdec Roman Velíšek pred Slovákom Martinom Hlavnom a Luděkom Dolejšom. V podstatě bojuju jenom s Luďkem Dolejšem a celé preteky byly takové, že jsem hodně pokazil start, takže jsem se musel prokousávat vlastně celým startovním polem a ve finále se Luďkovi pokazila převodovka, takže v posledním kole jsem ho vlastně předjel a tím pádem jsem vyhrál. V prvých pretekoch skupiny B BTC v triede do 3 litrov neskutočne dobre zajazdil Petr Žáček, ktorý nielenže druhému v triede utiekolo takmer 50 sekúnd, ale dokázal poriadne znepríjemňovať život aj tretiemu jazdcovi absolútneho poradia. Utočil som potom na tretie miesto absolútne na tú korvetu, ale tam ten výkonnostný rozdiel je obrovský, takže to sa mi len nepodarilo, takže štvrtý celkovo. Druhé miesto v triede do 3 litrov patrilo v prvých pretekoch Andre Mašekovi a tretie Brigitte Šmalcel. Spomínali sme, že Petr Žáček poriadne v pretekoch tlačil na chrbát jazdcovi na 3. mieste. Tým bol Čech Stanislav Šedivec, ktorý sa na Pannonia Ringu predstavil s korvetou ZR1. Jo, spokojený. Byl jsem 5. na roštu a když jsem dal 3., tak je to dobrý pro mě. Medzi najsilnejšími vozidlami z objemu motora do 3,5 litra si prvenstvo v triede, ale aj v absolútnom poradí vybojoval Čech Radek Hort na BMW M3. Pocit měře je dobrý a bylo to hodně se štěstím, protože tam byla žlutá vlajka, kdyby ta žlutá vlajka tam nebyla, tak to bude zase jiný závod, ale jo, dopadlo to, o tom to je motorsport. Ako už Radek spomínal, na druhom mieste, ale zároveň s víťazstvom v triede nad 3,5 litra sa musel z dôvodu žltej vlajky na trati uspokojiť Slovák Rudo Machánek, jazdiaci na Mercedese SLS AMG GT3. Boli to pekné preteky, že prakticky my sme mali s tým Bavorakom závod
ale dá sa povedať, že ja som aj nechcel moc riskovať, lebo za hodinu a pol ideme druhý závod, takže všetko je tu naraz, netreba tu riskovať. Poslednou skupinou vozidiel bola skupina COFC, čiže Open and Formula Cars. Tu sa predstavila v prvých pretekoch celkovo štvorica jazdcov, v druhých to bola už iba trojica. Víťazstvo v prvých pretekoch patrilo Martinovi Príhodovi na vozidle Radical SR4 a v druhých Ondřejovi Kočkovi na Caterhame. Medzi formulovými jazdcami sa na trati predstavil iba Miroslav Nižňanský a jeho Opel Lotus. Po obednej prestávke sme boli opäť svedkami najskôr kvalifikácie, ktorá určovala poradie na štarte a následne aj druhých pretekov na Pannonia Ringu. V skupine ASTC triede do 1,6 litra opäť dominoval Pavol Dlugoš. Druhé miesto v tomto prípade patrilo Marianovi Bobošíkovi a trojicu najrýchlejších uzatváral Marek Jančo. Dnešný deň hodnotím veľmi pozitívne, som s ním spokojný. Ďakujem veľmi pekne svojmu mechanikovi Mirovi Arabkovi za skvelú prácu, ktorú na aute odvádza. No a tešíme sa na ďalší závod v Brne. Dvojlitre opäť určovali tempo a medzi nimi bol aj v druhých pretekoch najrýchlejší Jiří Konečný a jeho Renault Clio. Druhé miesto v tomto prípade patrilo Nikolasovi Menchesovi a jeho Ginette a tretie Alexandrovi Šuhajdovi. V druhých závodech jsem se trošku potýkal s přehříváním motoru, musel jsem ho trošku šetřit, takže v druhém závodě jsem po startu nechal ty rychlejší auta předjet a potom, když už jsem viděl, že dělají chyby, tak jsem toho využil a zkusil je všechny předjet. Mazda MX-5 Cup vyhral v tomto prípade Tibor Gloznek pred víťazom prvých pretekov Lukášom Koníkom, ktorý je zároveň aj konštruktérom bezpečnostného rámu, ktorý je v Mazdách MX-5. Rám sme sa snažili spraviť podľa MX Cupu, čo sa jazdí v Holandsku a v Anglicku, aby to splňalo nejaké parametre bezpečnostné, aby to bolo kompatibilné s tým autom, ktoré jazdí vonku. Čo sa týka bezpečnosti, je to správené podľa prílohy E, celé, malo by to splňať tie základné bezpečnostné parametre. Vo Forde Fiesta Cupe teraz prevodovka Ludeka Dolejša fungovala a tak si víťazstvo už nenechal uísť. Celý závod dobrý, kvalifikace výborný. Akorát v prvním závodě jsem vlastně odešel z prvního místa na třetí kvůli převodovce a ve druhém závodě už to vyšlo. Druhé miesto rovnako ako v prvých pretekoch v rámci Ford Fiesta Cupu si aj teraz odviezol Slovák Martin Hlavna. Tretia priečka v tomto prípade patrila Romanovi Velíškovi. Spokojnosť s pretekmi na Pannonia Ringu prejavil aj promotér Ford Fiesta Cupu Jiří Galuška. Spokojenost, protože všechny auta dojeli, což je důležitý vždycky na začátku. A druhá spokojenost je proto, že se ukázalo, že můžou závodit i s jinýma divizema, protože dneska poprvé Fiesta Cup i Mazda MX-5 Cup startoval společně s třídou 16 i s třídou 2 litry a myslím, že to bylo daleko zábavnější závodění i pro ty jezdce a i pro nás jako pro diváky, pokud jsme se dívali nahoře na pódiu. Krásny slnečný deň na Pannonia Ringu ukončil preteky najsilnejších vozidiel patriacich do skupiny ASTC. Medzi jazdcami sedlajúcimi vozidla do 3 litrov sa opäť vytiahol Petr Žáček, ktorý svoju triedu vyhral a navyše si domov odviezol aj pohár za 3. miesto absolútneho poradia. Podaril sa mi štart, Corvettu som predbehol hneď v prvom kole a urobil som si slušný náskok aj vo svojej triede a tým pádom som skončil prvý v triede a tretí celkovo som spokojný maximálne. Prvenstvo v triede do 3,5 litra a zároveň druhé miesto absolútne získal Radek Hort na BMW M3. A víťazstvo v tomto prípade nie len v triede na 3,5 litra, ale aj v absolútnom poradí patrilo Rudovi Machánkovi a jeho nádhernému žltému Mercedesu SLS AMG GT3. Sme mali prvé miesto v tréningu, takže sa aj dobre odštartovalo, nikto nebol predo mňou, tak som si tých prvé 3 kola držal, aby moc a nikto nepredbehol. A konečne nebola na trati žltá vlajka. Na Pannonia Ringu sme prežili nielen nádherný, takmer letný deň, ale aj naozaj krásne a hlavne perfektne zorganizované preteky. Za ich prípravou stojí šéf organizačného výboru Roland Zighart. Dodržaný časový harmonogram, krásne počasie, super atmosféra, čo viac dodať, fantastické preteky máme za sebou. Pokračovanie seriálu, čiže tretie kolo slovenského okruhového pohára nás čaká už 7. mája na okruhu v Brne. Tu
Túto reláciu vám priniesli Motointegrátor, Racing Shop, Q-Service, Fiesta Cup, Toyo Racing, Studio Live.